ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie JavaScript a kódy. Venujeme sa tu tréningu s názvom Objekty 2, som v poslednom leveli a mám vypočítať zisk. Máš malý obchod a doteraz si všetko evidoval ručne, konečne prechádzaš na digitalizáciu a máš určiť zisk vo vybranej kategórii. Ceny, ktoré tu vidíme, sú za jeden kus. Takže máme tu tovar, ktorý predávam ako pole objektov a chcem získať zisk za tento tovar a vidím, že to mám vrátiť ako reťazec, značka pre Libru a hodnota. Takže máme tu 8 a máme tu 3 balíčky. A vidíme, že ten tovar máme v dvoch prvkoch toho pola. Takže 8 x 3 je 24, 20 x 29 je 580 plus 24 naozaj 604. Takže funkcia vráť zisk, to čo som predal, to je to pole, aká kategória nás zaujíma. Vrátime značku pre Libru plus číslo. To pole namapujeme na také pole, kde bude iba zisk. Takže premeníme to pole objektov na pole čísel. Ak kategória toho prvku pola, to je táto vlastnosť, sa rovná tej kategórie, ktorá nás zaujíma, tak cenu vypočítame tak, že toto číslo vynásobíme týmto číslom. Vidíme, že tu máme okrem čísla aj text, takže musíme použiť metódu, ktorá nám to číslo z toho reťazca vyťahne. Násobenie máme iba tu, čím sa to líši. Že tu je na konci dvojbodka a dvojbodku potrebujem, pretože tu mám ternárny operátor. Takže použijem toto. Takže ak to bude tá správna kategória, vypočítam, koľko som utržil, inak 0. A mám to vrátiť v tom tvare, ale zatiaľ mám iba pole. Takže to pole musím ešte s ním ďalej pracovať, musím dostať výsledné číslo. No a keď mám niečo sčítovať, na to sa hodí metóda reduce. Takže máme total, to bude ten celková tržba, jednotlivý prvok tej tržby. Vyzerá, že toto prvé by mohlo byť dobre. Tu vám chýba množinová zátvorka. Tu je metóda map, ja chcem použiť metódu reduce, takže toto. Otestujem to. Všetko v poriadku.